Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom videjku. Je to videjko z Tour de France 2022, pretože už o necelý mesiac nám začína Tour de France. Krásne v Dánsku začneme, ak sa nemýlim. No a samozrejme, vývojári Cyanide Studio opäť, ako každý rok, tak aj tento rok pripravili hru Tour de France 2022. Pred chvíľkou, alebo pred pár hodinkami, vyšlo aj video z Pro Cycling Manager 22, ktorý viete, že už niekoľko rokov hrávam. Každopádne Tour de France je pre mňa úplná novinka, hrám to na PlayStatione, takže nikdy som to ešte nehral, je to teda môj úplne taký ten prvý pohľad, čo vidíte, neviem tu teda poriadne to ešte zahrať, ale myslím si, že nič zložité tu nemôže byť. Každopádne je to teda od rovnakých vývojerov ako Pro Cycling Manager, len Tour de France, teda jazdíte naozaj etapové pretiatky v Tour de France a je to naozaj také krásne triečko, že hráte za jedného jazdca, samozrejme môžete si prepínať medzi jazdcami, ale musíte šlapať do pedálov, musíte všetko naozaj epické. Každopádne, kto videl predchádzajúce videjko, tak tam som spomínal, že budeme si aj súťažiť o tieto hry, či už na Steam verziu, alebo na PS5 verziu, takže určite kúkajte videjko a niekedy počas hry, počas videa si dáme túto súťaž a môžete si ja potom zúčastniť a môžete práve aj vy vyhrať túto skvelú hru. Každopádne, Tour de France 2022. Sám neviem, kde začať, pretože naozaj všetko je tu pre mňa nové, ale čo viem, mali tu pridať nejaký Race of the Monument, to znamená, že hráte medzi hráčmi, hej, s ostatnými, hej, je to nejaká súťaž, a každý týždeň sa bude obmieniať vlastne, ak sa nemýlim, tie etapy a podobne, ale aktuálne to je ešte nedostupné, pretože hra vychádza až dnes, takže možno už vlastne teraz, ako vidíte to video, tak možno už to je dostupné. Potom tu máte Pro Team, Pro Leader, to znamená Pro Team, môžete si samozrejme vytvoriť vlastný tým. Zvolíte si vlastne dresy, aké chcete, dáte si vlastne tímové meno, jo, dáte si, ja neviem, poviem príklad Javo tím, alebo dobre, to je jedno, to si iba teraz ukážeme, dáte si, že kde sa vlastne nachádzame, samozrejme chceme Slovakiu, je to slovenský tím, takže možno niekedy si na nejakom streame môžeme aj vytvoriť tento slovenský vlastný tím, no a následne si vlastne budete dávať hráčov do tohoto tímu, aktuálne títo sú nedostupní, pretože nemáte samozrejme prašule, jo, nemáte samozrejme prašule, takže budete musieť začínať úplne od začiatku. A samozrejme tu máme, môžete si ešte vytvoriť aj vlastného jazdca rovnakým štýlom. No, ale aby sme to nezdržiavali, ja naozaj neviem presne, že čo mám od toho očakávať, ja som odohral možno 2-3 etapky. Každopádne, máte tu aj tréning. Máte tu tréning, takže naozaj pre tých, ktorí to nevedia, ja som si ten tréning musel prejsť, pretože naozaj som nevedel, ako sa čo ovláda. No a máte tu aj editor, viete si vlastne editovať hráčov a podobne. Každopádne, ja si myslím, že netreba to nejako zdržiavať túto hru a môžeme sa do toho pustiť. Dáme si nejaké rejsy, vidíte, že máte tu na výber, nie je to ako Pro Cycling Manager, že máte tu naozaj z toho naozaj že veľa. Musíte odjazdiť najskôr Tour de France, jo, aby ste dosiahli 4. level a postupne sa vám budú otvárať ďalšie vlastne etapy, ako je napríklad Kriterium Dauphine, a Parížny a Európsky šampionát, jo, máte tu Liège-Bastogne-Liège, Paríž-Rubo, no a podobne, môžete si aj vlastnú túr. Každopádne, čo by sme to boli za, keď už hráme Tour de France 2022, tak si musíme dať Tour de France 2022, ale ja nie som amatér, všetko ostatné by sme si mohli nechať. Páči sa mi to, naozaj sa mi páči táto hra, lebo ja som si to chcel aj minulý rok už vyskúšať, ale vtedy som ešte nemal playstick, takže som nevedel. A rozmýšľam, že koho by sme si dali. Vidíte, tu máte vlastne jednotlivé týmy a dole máte zaznačené, že na čo sa vlastne tento tým orientuje. Vidíte, že Pora sa orientuje na všetky etapy, to znamená či vrchárske, šprinterské, časovky a podobne. Jo, takže môžete si tu vybrať napríklad Groupama FDŽ, jo, to isté je môj obľúbený tým FDŽ, proste, neviem prečo, je to môj obľúbený tým a Team Emirates, samozrejme, Poggi, Pogačar. Každopádne Emirates sme mali v Pro Cycling Manager, takže teraz by sme si mohli na jednu, dve etapky vybrať niečo iné. A rozmýšľam, akože na jednej strane je to veľmi dobré vyskúšať možno za nejaký slabší tým, lebo môžeme si vybrať Jumbo Vismu, hej, a jazdiť za Rogliča napríklad. Jo, ale môžete skúsiť vyhrať Tour de France napríklad s nejakým slabším týmom, slabším jazdcom, takže nemusí to byť zlé, jo? A ja by som si možno... Dobre, Ineos, tu môžeme mať Ineos, Boru Hansgrohe. A ja by som si možno vybral... Dajme si FDŽ. Proste, dajme si FDŽ.
Briefing, krása, toto je nádherné, poďte sa, máte prvú etapku, samozrejme v Dánsku, ukáže vám tú mapu, že ako idete, kde jazdíte, kde je štart, kde je cieľ, krása. Jaký by som sa díval v telke? Tak, vidíte, tu máte, je to časovka v meste, takže som naozaj že zvedavý, ako mi pôjde časovečka. Jo, tu máte 12 km časovku, a potom tu máme dve rovinaté etapy, jedna potom už taká zvlnená, potom tu máme mačacie hlavy, to bude veľmi nepríjemné, ale Dunkirk, to bude, tam sa už bude možno začínať zaujímavé veci. Tuto, a tu máme vlastne vietor ešte. Toto tiež môže byť zaujímavá etapa, pretože v závere sa nám to môže celkom porozdeľovať. Ale poďme teda na tú časovku hlavne. Dobro, že ako som spomínal, tak budeme súťažiť o túto hru, či už na PS5 alebo na Steam, takže určite potom počas súťaže napíšte dole správnu odpoveď. Jo, samozrejme. A potom, že o akú hru by ste mali záujem a taktiež, či je to Steam verzia alebo konzolová verzia. No, keď tak pozrám, koho by som si vybral na začiatok, do prologu, tak samozrejme Ludvigsson je tu ten lepší, ale ja si dám Pinota. Pinot musí byť, vidíte, že on je vlastne hlavne vrchár, ale už predsa, už posledné roky až tak. A má tu smolu, hlavne na to Tour de France. Jo, hlavne na Tour de France má neskutočnú smolu, takže uvidíme. Každopádne toto je krásne, naozaj keď hráte takto za toho jazdca, je to úplne niečo iné, ako keď máte ten Pro Cycling Manager. No a samozrejme na začiatku musíme to trošku rozbehnúť, aby sme sa dostali. Poď, zašlapeme, musíme zašlapať, dáme to na nejakú 50-ku rýchlosť, potom sa dáme do posedu, jo. A ideme krásne. Samozrejme musíte dávať pozor, musíte brzdiť a podobne. To znamená, že teraz sme v tom časovkárskom posede, keď kliknete, aha, teraz sme až v časovkárskom posede, takže to sme sa trošku zdržali, nevadí. Takže dáme sa, samozrejme tu musíme zbrzdiť, musíme vyjsť z časovkárskeho posedu. Nádhera, tu sa opäť dáme, vidíte, že keď sa prepnete, tak vidíte, že keď máte červené, takže by ste to nedali v tom sede. A ideme na to. Trošku budeme asi vzadu, samozrejme Pinot nie je úplný 100% časovkár, sú tu o mnoho lepší časovkári, je ho napríklad práve aj Roglič, takže ten podľa mňa bude mať veľkú šancu aj vyhrať. Takže uvidíme, ako nám to pôjde, za chvíľu bude vlastne prvý medzičas. Ale toto sa mi neskutočne páči. A môžete si tu vlastne dať aj pohľad z prvej osoby a to je akože extrém. A hlavne keď idete, dajme tomu fakt akože, keď to vidíte v nejakej etape, tak tam si kričia tí jednotliví jazdci a podobne, takže to je akože epic. Asi nebudem na tom dobre. Asi si myslím, že nebudem na tom dobre. Uvidíme. Ale moment! Moment! Pozrite sa na to, zatiaľ som prvý. A nie som prvý, som tretí zatiaľ. A na tom joysticku, neviem ako sa to bude hrať na počítači, ale s joystickom je to naozaj dobre, pretože aj vy vlastne teraz držíte pedálovanie a viete si vlastne tým triggerom nastavovať podľa toho, keď to dáte úplne na doraz, tak naozaj idete na plné, potom keď to slabšie idete, tak samozrejme šlapete pomalšie. Takže to je celkom zaujímavé. Máme tu teraz posledný kilometer, takže to musíme trošku lepšie, teraz z posedu, nemôžeme, nádhera, a teraz poď, šprintuj, máme dostatok energie, poď, nádhera, tak zatiaľ uvidíme, ako pôjdu ostatní jazdci, ale zatiaľ si myslím, že to dopadlo velice, ale velice úspešne. No a pozrieme sa, že ktorý sme teda skončili, verím tomu, že bude to aspoň top 10, verím tomu, ale moment. Takže dúfam, že som si nenechal toho amatéra, teraz rozmýšľam. Ale, poďte sa, Pinot vyhral časovku. No neverím. Toto sa mi zdá, že ja som si nechal amatéra. Dúfam, že nie. Samozrejme je to časovka, takže všetky dresy teraz získame my, Thibaut Pinot. No a teda, čo viac si môžem prijať, že áno. No white jersey, jasné, nie sme to my. No takže takto funguje teda časovka. Ale ty kráso, Gaňa, 8 sekúnd som fan art, Roglič, až 20 sekúnd som dal Rogličovi, zaujímavé ako, Pogačar 26 sekúnd,
No, dúfajme, že nemáme teda easy obťažnosť, pretože to by ma naozaj nahnevalo, ale nevadí, aspoň vidíte, že som si to naozaj že užil. Ellison Dash 176. Zaujímavé. Ale samozrejme, poďme si dať teda ešte druhú etapku. Najradšej by som si dal hornatú etapu, pretože tam to môže byť naozaj zaujímavé s tým jazdcom ísť, ale vyzerá, že by sme si mohli dať rovinatú teda na šprintera. Vidíte, krásne, toto sú nádherné zábery, takto cez ten most, tento, tuto bude to fúkanie. Pozrite sa na to. Nádherné zábery, užívam si to, naozaj akože ten Pro Cycling Manager je vynikajúci, ale Tour de France má niečo do seba tiež. Wow. Druhá etapa. A premýšľam, že keby som sa, či si to viem takto preklopiť, že tu by sme si dali túto etapienku, alebo dali by sme si možno nejakú radnú, napríklad túto 11. etapu Col de Granone. Teraz rozmýšľam, do you want to race the stage or run it quick mode? Dajme si quick mode, ja to skúsim nejako rýchlo prejsť, aby sme si mohli dať... No jasné, takto prejdeme ku tej hornatej etape. To bude lepšie podľa mňa. To bude podľa mňa určite lepšie tá hornatá etapa pre nás, aby sme si to pozreli. Takže určite tu nebudeme teraz jazdiť, samozrejme, každú jednu etapu, ale takto si to prejdeme až do tej vlastne 9. etapy, pretože to chcem. Tak, priatelia, ideme teda do tej 9. etapy. Samozrejme, prišli sme o žltý dres, o všetko sme prišli, pretože samozrejme som to nehral. Hej, nehral som to, dával som to simulovať, takže vidíte, že Gore je tu vlastne na 13. mieste aktuálne, strata 2 minúty 27 sekúnd na Rogliča. Takže tak, a dokonca Pino už končí, 34. Mario je 30. druhý, jo, a teraz sa teším na to. Poďte sa pozrieť na tú etapku našu. Poďme sa pozrieť, čo nás čaká. Nice. Normálne, teraz budete vidieť môj prvý krát, ako idem do kopcov. Pravdepodobne to nevyhrám, pravdepodobne to pokazím, pretože naozaj sám neviem, ako sa to hrá, ale teším sa na to. Tie kopce sú kopce proste. Vyberieme si jazdca a pôjdeme za Godého. Samozrejme Pogačar, Roglič, Carapaz. Najväčší favoriti, ale verím tomu, že trošku skúsime. Pino bude vlastne pomáhať Goretovi, takže uvidíme. Jo, presne tak. Tak a tu vidíte teda začiatok etapy. Vpredu samozrejme musia byť držitelia všetkých dresov. Bielý, zelený, žltý, bodkovaný. Jo, takže vidíte, že je to tu spravené. No a začíname za 3 sekundy. Samozrejme, môžete zrýchlovať ten čas, všetko. Samozrejme, teraz držím ľavý trigger dvojkový, takže teda šlapem. Napravo dole vidíte žltá vlastne čiara, to znamená, že môj effort, ako keby na to šlapanie, keď pustím ten trigger, tak vidíte, že pomaličky sa mi to púšťa. Jo, v prípade, že tam vidíte vlastne túto modrú čiaročku, kde som teraz vlastne, to znamená, že pokiaľ ju prejdete, tak sa vám míňa vlastne voda, to znamená, že potrebujete potom doplňať vodu, prípadne keď idete už do viac ako na červenú, to znamená, väčšinou sa to deje pri šprintoch a podobne, je to vlastne energia, tá výbušnosť ako keby v úvodzovkách, takže tam potrebujete tiež to spraviť. Samozrejme, môžete dávať aj príkazy svojim jazdcom, napríklad môžem si dať, že ja neviem, Mario nechráni Protect Gory, jo, môžete si tu dať iného, Mollard môže napríklad, ja poviem príklad, môže dať Energel, môže ísť do úniku, môžeme spolupracovať vpredu a podobne, takže na tom to je veľmi, to sa mi veľmi páči, môžete si prepínať medzi jazdcami, hej, keď prídete napríklad a dám vlastne, aspoň na PS5 je to vlastne trojuholník, tak sa prepnem na druhého jazdca, teraz som vlastne u Pinota a samozrejme môžeme si opäť takto pozrieť, pozrite sa na to, to je krása. Krása. Môžete sa takto otáčať. No a tie kopce to bude... Aj to dýchanie počujete všetko. To je naozaj, že super. Viete sa aj chytiť? Tak to vidíte, že teraz som Riabušenka si označil a vpravo dole vidíte, že ho followujem. To znamená, že idem sa, snažím sa ho držať. Najlepšie to je práve pri tých šprintoch, že sa niekoho chytnete a vybehnete v tú chvíľu.
ale naozaj nie je tu veľa možností, hej, nie je to Pro Cycling Manager, nie je to manažer toto, to znamená, že naozaj tam nemanažujete nič, ale pri tejto hre naozaj, že jazdíte úplne minimum veci tu viete spraviť, to znamená, že viete sa predrať dopredu, hej, viete zašpurtovať, viete, akože robíte tu vlastne všetko ohľadne toho jazdca. Jo, tu máte aj Peťa Sagana, tu je, chytíme sa Peťa Sagana kolesa, jo, takže naozaj, že viete si tu naozaj užiť tie jazdy a najviac sa teším tie kopce. Ty krásu, ale tí ľudia tu po okolí, to je, užívam si to, naozaj si to užívam hlavne. A keď sa to naučím ešte perfektne hrať, tak to bude pecka. Fakt akože, wow! O mnoho viac si to užívam ako Pro Cycling Manager aktuálne. A možno preto, že to je nové. No, ten zjazd si tiež celkom užívam. Je to zaujímavé, celý ten zjazd. Takže určite tie kopce majú niečo do seba. Wow! Wow! Dobre to je. Brzdí. Samozrejme, možno tu môžete aj spadnúť všetko. Myslím si. Neviem, nejdem to skúšať. Nejdem to určite skúšať. Ojojojojoj. Ale dáme si trošku tento pohľad. Akože ten z prvého, z prvej... A pôjdeme opäť do kopcov. Ale to som chcel povedať, že ten pohľad z prvej osoby je fakt dobrý, ale potrebujem vidieť tých ľudí. No, vyzerá to naozaj dobre, už prvý sú na vrcholku, ale je tu 16 skupín pred pelotónom, ale je to dobre, páči sa mi to. Neviem, či idem dobre, neviem, trošku sa mi tu nepáči to chránenie, hej, pretože stále vidíte, že idem pred ním, jo, to znamená, že nie, že Mados chráni mňa, ale ja chránim jeho, takže to je také, čo sa mi trošku nezdá, ale... Možno to ja nejako, možno ak niekto to hráva, túto hru, tak dajte nejaké rady, prípadne môžem pozrieť na YouTube niečo, ale vidíte, že máme ešte také možno 2-3 kilometre na vrch, takže bude to zaujímavé, ale zatiaľ sa držíme, je tu 51 jazdcov, máme v skupine naozaj zatiaľ skoro takmer všetkých a je tu aj Pino, takže myslím si, že môže to dopadnúť celkom dobre. Tak už sa blížime ku vrchu. Zatiaľ sme stále s tými najlepšími, takže je to v poriadku. Teraz bude dlhý zjazd, takže tam si trošku odpočinieme. Nice, teraz sa dáme... Olol, to si viem, keby bol šprint, tak ešte... Nice, to som zabudol. Ho, tu musíme ale trošku sa ten zjazd naučiť, pretože toto je naozaj extrémne dlhý zjazd. A víte, že nám to trošku zdrhajú, ale tak je to zjazd, takže myslím si, že to je v poriadku. Ho. Počuli ste tie brzdy? No jak teraz spadnem? No tak moment, toto chce takto z prvého pohľadu. Wow! To je epic! Wow! Uhú. Hezky! Tak a začína toto posledné hlavné stúpanie. Máme 8,5 minúty stratu na prvého. Zatiaľ sme tu, myslím si, že dobre. A sme tu všetci, je tu 28 jazdcov, takže už sa to bude len deliť a ja potrebujem Pino, tady je Pino. Tu je za mňou, však poď predo mňa, voje, poď ma chrániť, mistre. Tak, Pino je pred nami, takže je to dobré, teraz bude tvrdé stúpanie. Myslím si, že v tom druhom červenom sa to možno bude rozhodovať, tam by sme mohli možno aj skúsime zaotočiť, či budeme, skôr by som sa možno držal jazdcov. Prípadne možno na konci tohoto stúpania, že by sa tam skúsilo zaútočiť, pretože naozaj na tom zlome dokážete naozaj niekedy tu niekoľko sekúnd nabrať. Takže ak by to vyšlo, nemuselo by to byť zlé. Valverde s Landom tam majú 8 minút. Osobne si myslím, že asi niekto z týchto dvoch vyhrá, že už z pelotónu nikto nevyhrá, pretože to už končí tu ten kopec a stále tu tých 8 minút, takže myslím si, že... Také 5., 6., 7. miesto môžeme možno chytiť. Tak, blíži sa už koniec. Ja som to trošku zrýchlil. Uvidíme, že či to natiahneme. Máme tu stále Pinota. Valverde už má iba 3 km do cieľa, takže tam už vyzerá, že víťazstvo bude Valverdeho. Uvidíme, že tu sa to ešte drží. To je zbytočné možno teraz. Ideme dole hlavne. Máme tu 24 jazdcov, takže bude to naozaj ešte zaujímavé. Teraz tu dáme opäť klasický menší zjazdík až dole a potom už začneme 7-8 km do cieľa, takže uvidíme.
Tak Valverde je už 800 metrov, 700 metrov pred cieľom, takže tam už Valverde je víťaz určite. Trošku som teraz zazmetkoval, lebo už sme dole a teraz začína 3,7 km. Tak držím sa Carapaza. Tak som zvedavý. Mohorič sa mi tu dostáva. Tak Roglič. 1,5 km. Nie! Toto ešte sa musím naučiť. No, tu už mi zdrhli. Nie! Nie! Tam som zazmetkoval. Škoda, preškoda. Poď, ideme trošku. Že by som ich ešte dobehol! Pogačar to vyhral, Roglič, Carapaz. Nakoniec to nebolo úplne zle, trošku som tam zazmetkoval. Samozrejme, tu keď sme došli, tak môžete sa prepnúť na ďalšieho jazdca. Jo, a môžete za neho už dokončiť to. Takže to je super. Ale viete, že už Pinot je z energie úplne dole, blow up. Proste už nevládze, už... Ale nevadí, nevadí. Akože skončili sme 13. Myslím si, že nemám sa za čo hanbiť. Jo, takže pecka. Tak, každopádne o ten lepší výsledok ma pravdepodobne pripravila moja veľká chyba, pretože som prestal šlapať, takže... A tam už v tom kopci, keď prestanete šlapať, to hneď sa naberie tá strata a už som nemal šance tam dobehnúť. Ale nevadí, ja som si to prvýkrát vyskúšal, myslím si, že na to, že som to hral prvýkrát túto kopcovú etapu, tak je to úplne som spokojný. Dúfam, že sa vám to tiež páčilo, no každopádne teraz sa môžeme už konečne dostať ku tej súťaži aj o tie hry. Samozrejme, ako som povedal, mám dva kódy Pro Cycling Manager na Steam verziu, jeden kód Tour de France na Steam a jeden kód na PS5. Takže priatelia, nebudeme tu teda sa snažiť súťažiť o to, že napíšte mi správny výsledok. To si povedal, že kašľa na to. Napíšte mi jedine do komentára, čo chcete teda. To znamená, že nie, že čo chcete. Napíšte mi len do komentára, dajme tomu vášho obľúbeného jazdca, prípadne váš obľúbený tím a napíšte mi, že o akú hru, teda či Tour de France alebo Pro Cycling Manager máte záujem a teda o akú verziu. Samozrejme, Pro Cycling Manager je len na Steam, Tour de France je aj na Steam, aj na PS5. Jo, takže máme tu iba Steam verziu a PlayStation 5 verziu, takže napíšte mi ešte raz, opakujem, vášho obľúbeného jazdca a tím a samozrejme o akú hru a o akú verziu máte záujem. No a ja následne potom zajtra alebo pozajtra vyberiem niekoho a pošlem vám kľúče, budem vás kontaktovať, takže určite si to všímajte. Každopádne, toto bola hra Tour de France. Som veľmi spokojný s touto hrou. Čaká nás tu ďalšia etapa, ale tu už si ja možno zahrám neskôr, jo. Samozrejme, možno pôjdem úplne od začiatku a zahrám si za nejaký slabší tým. Napríklad práve aj toto FDŽ a skúsim zabojovať napríklad o top 5, pretože môže to byť určite zaujímavé. Každopádne priatelia, ja sa teda s vami lúčim. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber. No a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Užívajte si deň, večer, alebo kedy to pozeráte. Zapojte sa do súťaže a môžeme si teoreticky potom zahrať aj proti sebe. Čo? Môže byť celkom zaujímavé. Ja sa teda s vami lúčim a majte sa. Čaute sa. Ahoj.